Európska komisia vydala príkaz, aby sa na škatulkách od cigariet objavili environmentálne piktogramy upozorňujúce na znečisťovanie životného prostredia. Keďže sa však piktogramy na obaly nezmestia, výrobcovia musia zväčšiť objem škatuliek, hoci počet cigariet ostane taký istý. Nie len, že tretina škatuliek bude prázdna a fajčiari si budú kupovať doslova vzduch, ale na distribúciu cigariet bude potrebný dvojnásobný počet kamiónov, čím sa dvojnásobne znečistí životné prostredie. Tak kde urobili byrokrati chybu v Bruseli? Čo toto je za nápad? Ja ako bývalý veľmi tuhý fajčiar som vždy trpel. Nás proste vždy odsúvali do kúta. Ak si spomínate, kedysi napríklad ešte aj v lietadlách sa dalo fajčiť. Aj cigára. Áno, na zadné sedadlá. Potom už to zrušili. Potom na letiskách sa dalo fajčiť aspoň. Aj to potom zrušili a postavili také tie sklenené boxy. Že sme tam stáli ako také zvieratká v teráriu. Nebolo vás vidno. Sme tam fajčili, ešte som tak akože, no aj zvieratká v zoo, a ešte videl som, že vždy rodiny išli okolo nás s detičkami a tá mamička ukazovala, pozri, deti, to sú fajčári. Dali nám dôstojnosť, aj priestor, no, takže trpíme. Ja ti rozumiem, ale ja som sa nad tým tak trošku, len nie veľmi zamyslela, že majú to oni trochu naozaj premyslené v tom Bruseli, lebo ja som išla kúpiť kamoške slimky, tie tenké cigaretky, že jej prihodím do balíčka, a dala mi tá pani predavačka takú tú väčšiu škatulku, že ja hovorím, no ale to sú není tie. A ona, nie, to sú tie, len takto to teraz je. Mm-hmm. Hej, že je tam to prázdne miesto. Ja hovorím, a to je na čo dobré? A ona povedala, na zapaľovač. To je. Teraz, keď fajči priateľka, tak bude mať v kabelke cigaretky a nebude tam hľadať, šmátrať, potom zapaľovať, alebo si ho zabudne. Bude ho mať stále v tej škatulke. Čo som urobila? Kúpila som zapaľovač. Áno, chápete to? Je to o peniazoch zase, že kúpiš nielen cigarety, ale do toho prázdneho priestoru aj zapaľovač.